Microstep je slovenským výrobcom multifunkčných CNC rezacích centier, ktoré opracovávajú materiál laserom, plazmou, kyslíkom, vodným lúčom alebo vysokootáčkovým vretenom. Firma prešla veľmi peknou históriou. Momentálne máme 34 rokov, dodaných viac ako 3500 strojov, pôsobnosť v viac ako 50 krajinách sveta. No a venujeme sa dodávaniu rezacích strojov od tých jednoduchých, základných, ekonomických, cez stredné stroje, veľké stroje s veľkým množstvom automatizácie, úkosového rezania. Veľakrát naše stroje sú dodávané v kombinácii s dodatočnými technológiami, povedzme vrtania, zahlbovania. Naším veľkým prvkom dodávaných strojov je know-how v integrácii, v automatizácii, dodávaní riešení. Okrem výroby samotných strojov, Microstep je tiež výrobcom riadiacich systémov a rôznych softvérových riešení, napríklad CAM aplikácií, CAPP aplikácií na automatizovaný manažment výroby a digitalizačných riešení.